60. rokov prešlého віку югослов'янське поліпреди почало рушати najlepsze. Почали ще хасновати нові файти жита, позніше прийшли гібриди кукуриці і других рослинок, нові продуктивніші файти статку, почали ще хасновати штучні гної, сучасніша механізація, емійні средства. Ku tomu, naši fakulteti počali produkovati poljoprivrednih fahovcev, ktorí prinošeli naukovo znanja, bez ktorých by progres nebol taký obačljiv. U habi tih novih školovanih fahovcov bolo i naših rusnacov, ktorí tiež želi účasť u rozvoju poljoprivredi, a vjedno z ostim še i sami volali rozvivali. Jeden z najstarších naših agronomov i Michal Katona z Oskeresture. Ja poljoprivredni fakultet u Novim Sadze zakončal rješenje 1971. roku, 4 roky, jak som upisal, dakle celkom poriadne. I môžem povedať, že od nejakých 860 inženjerov poljoprivrednej tehniky, ktorí za 50 roky diplomirali na Novosadskim poljoprivrednim fakultetu, ja 30. na spisku diplomiranih inženjerov poljoprivrednej tehniky. Перша озбільніша робота мій як інженера у тим фаху була, коли sam u pririhtovanju pripravničke robote dobio zadaču analizirati mašinski park tedišnjeg poljoprivrednog kombinatu Perši maj i predložiti politiku daljšого formovanja mašinskog parku. Z ohľadom, že bol švíži v znaniu, ostrožno provadzał všetko, co się slučuje v oblasti poljoprivrednej mechanizacije. Toto pripravnická robota, po jeho slovoch, bola fundament dimenzionovania mašinského parku kombinatu u šľidujúcich 20 rokoch a on ju i neškačula. Neodluho je povolaný do vojska a keď sa vracel, vybraný je za rukovoditeľa služby za plán i analýzu a s ohľadom, že na fakultetu dostal široké obrazovanie zo svelých oblastov poljoprivredy, toto položenie mu naiste odvitovalo. U tedišnji čas mi počali obdumovati, že jak rozvijati poljoprivredni kombinat Perši maj. Prihodil srednjoročni plan od 75-6 roku. Tedy sme u Keresture už mali zavedzený veľký samodoprinos 15-ročný, ktorý počal odrucovať jednu pristojnú masu peniežoch, takže my zo poljoprivrednog kombinatu Perši Majše u dobrej miri uključili do tih strukturoh pri mesnej zajednici, či do komisiji za investiciji, či do sovitu mesnej zajednici i nošeli sme toti roboti na vybudovi Perše vodovoda u Keresture, Draho u Keresture, poznejšie telefonske mreže i drugih infrastrukturnih objektov. Takže rukovodstvo kombinatu opredzeljelo za rozvoj statkarstva, švenjarstva i govedarstva. Već kad sme obdumali, že bi še Slatini okolo Kerestura u daskeljoh fazoh pretvorili do ribalovoh. U tim nam veliku pomoć dal tedišnji budovateljni inženjer, kotri Nješka žije, Petro Homa, ktorý robil tedy u Zavodu za urbanizam, pokrajinskim Zavodu za urbanizam. I mi tedy tako 74. roku peršu fazu ribalov na 101 hektaru tu na východe z Kerestura na pravej boku od Drahy podzvihli. Trebalo še poznejšie napraviť i na ljivim boku, tam bolo dajaki 70-80 hektari i na hevtih pasoviskoh sprem Savinovo sela, gde poznejšie podzvihnuta farma, tam bolo zadumka, že bude kolo 350 hektari rybalov. Realizovaná len perša faza rybolovu, ktorý, keď kombinát prepadnul, vošol do sostavu podprijemstva ABC Food a poznejšie predat. Situacija u poljoprivredi tih rokov bola češka. Okreme kad sam prišao robiť 71. drugi rok. Tedy poljoprivredni majetki podlostali, boli obtrhovaní so zviškom robotníkov i dlustvami. Až stredkom 70-ih, po otrimovanju peršej konferenciji Sojuzu komunistov, pošvecenej agraru, pomališe počalo zlepšovať ekonomské položenie poljoprivredníkov. Počalo še ukladosť do otáru.
Práve tedy i mladý inženjer Katona počal dávať svoje doprinošenje. Ja počal robiť 1970 roku u kombinatu. Von nejaký čas kasnejšie, poneže zakončoval fakultet. I poznáme še od detinstva, bo sme rodzení z toho roku, išli sme v jednoj do školy, nie do istej klasy, ale takže še dobre poznáme od detinstva, da poviem, Z jednej náhody jedna robotnica, Melankáňa Rady, môžem povedať, hovorila mi, ktorá tam roky už robila, že po perší raz, odkedy robí, zna napredok 2 týždni, že co bude robiť. Znači, Katona še už od samého počiatku svojej roboty ukázal, jak dobrý organizátor, co potvrdili pre svoju daljšiu robotu. 74. roku pán Katona vybraný za predsjedatelja robotnej grupy Vyvršnej rady opštiny Kula, ktorá mala analyzovať rovnomírnosť rozvitosti naseljených opštín. Obichodzáci valali, dobre še upoznali s obstavinami na terénu. Zaključenja grupy dobre prilepeni, a mladý inženjer zdobul dovirija tedišnjih opštinskih struktura. Preto je vybraný i do robotnej grupy, ktorá mala zrobiť elaborat za združovanie poljoprivredi i industrializaciju opštiny Kula. Tu mi bola veľká škola, zato že tot proces bol polný jednej borby, nacahovania, borby za interesi. Každý štredok, každá firma, každý val na selje, malo jakiših svoje interesi i namahalo še, že by to väčšie číslo z tých svojich interesov ubudovalo še do tej zajednickej politiky toho kombináta. Kombinát Stredňa Bačka so šedziskom u Červinky tak i formovanie. Do ňoho vošla skoro vkupná poljoprivreda i agroindustrija opštiny Kula. 76. roku, keď formovaná rukovodzáca ekipa toho kombináta, mne vybrali za direktora rozvojného sektoru tej zloženej organizácii u kombinátu Červinky i tam som prešiel na robotu i robil som na realizácii praktično toho, co sme richtali. Takže všetko toto, co robené u pririchtovanju vybudových chladzalní, u osnovi išlo prek mojich rukoch. U tých rokoch industrializaciji každé mesto daco dostalo. Kerestor dostal mljekarstvo, plinjarstvo i chladzalnju, ktorá realizovana 78. roku. Kruščić dostal živinarstvo, Kula mljekarstvo i tak dalje. Napravený projekt navodnjavanja celej Kulskej opštini na vkupnih 20.000 hektarov. Zo toho realizovana ljem kolo 1/10 po 90 roky a 400 hektari u Keresture. V tých rokoch, perších rokoch, od mne, jak inženjera poljoprivrednej tehniky, slabo eksploatisali, da povem, i ruski mediji, nikto mi nije hľadal da pišem daco do kalendárov, do našich novinoh. Hoč bolo preboh aktuelne, zato že mechanizácia majetkov individuálnych bola u ceku, ľudia ostávali bez rukov, bez palicok, bez všetkoho a nebešedovalo še im dostatočno o všetkým tým, že jak treba da še spravujú zo robotu, zo mechanizáciu. Preto so Julinom Zahorianským zo Kocúra pán Katona otrimoval žinské prepodávania o kasnovaní mechanizácii u Kocúre i Keresture. Z tej náhody som napísal jednu knižočku, nejaký okolo 70 boky, po rusky a na latinici. Zohľadom, že sme tedy v 1. maju nemali ani jednu mašinku, co má ruskú tastatúru. V 78. roku pán Katona po jeho slovoch nespodzivano vybraný za opštinského sekretára u Kuli. Mal len 30 roky, ale to tým, co ho vybrali, nezavadzalo. I to mi u jednej dobrej míry unapriamelo život. Na to spôsob som vyšol nepoštredno z roboty u privredy, hoď ja proboval u veľkej míry da toto svoju političnú i društvenú robotu orientujem na riešovanie tých existenciálnych privredných pitanja v prvenstvu. Keď mu vyšol 4-ročný mandát, vracal sa do Kerestura za direktora kombinátu 1. maj
ale už slідуючого 83 roku je poslati do Kumrovcu na 12 mešaci do politične školy Sojuzu komunistov. Tam slobodný čas vyhasnoval i za čitanje literatúry zo filozofiji, ekonomiji i istoriji robotnického ruchu. Môžem povedať, že som u dobrej míry v tej oblasti posle toho čustoval ako človek, ktorý na svojim terénu, jak by sa povedal, ktorý vláda veľa toho, co za ozbiljnú političnú robotu potrebné. Šadić robil, že hľadal disciplínu u roboty, odvyčateľnosť i že cenil úspešnú robotu. Znači, to bol odvyčateľný na svojej roboty, že i pochváľal ľudoch. 86. roku pán Katona vybraný za vyvršného sekretára predsjedateljstva Pokrajinského komitetu Sojuzu komunistov Vojvodiny, bol zadlužený za rozvoj socialističných samoprávnych odnošenja u agroindustriji i na Valaji. Na tej pozícii rozvivanja agroindustrijnih kombinatov po celej Vojvodini veľa mu pomohli iskustva zo pozícii direktora u kombinatu u Červinki. Ja še veľa angažovali, môžem povedať, že som tedy Vojvodinu i vojvođanski kombinati, valali i fabriki za agraru poznal slobodno, môžem povedať, jak svoju kišenku. I u veľkej míry dúfam, že sme principijelno še zakladali za toto, že bi agrar naiste postal ključni faktor rozvoja nielen u Vojvodini, ali i celej žemi. Nažalost, mi tedy mali rozumenje najveće za toto našu politiku i toto zakladanje i za čisti rahunki. Jedino od Kilošinješka zavadujem od predstaviteľov Slovenačkého centralného komitetu. Novosadski noviny Dnevnik tedy objavili i intervju s ním na celým boku. Tedy bola aktuálna pripovedka o zvekšanju žemového maksimumu. Zacov on hovoril, že to nie primárne pitanje i že jest veľa ozbiljnejšie problémy u poljoprivredi. Okreme u vjazi so funkcionisanjem sistemom robnih rezervoh, funkcionisanjem sistemom zaštitnih cenoh, funkcionisanjem kreditiranja, uvažovanja procesa, dlhog procesa reprodukcije u poljoprivredi, prekreditne politike i tak dalje. Dakle, všetky toti temi, ktorí boli totalno aktuelni u tedišnjem sistemu i u tedišnjem sistemu obezpečovanja jak funkcionuje agrar, ja u tim intervju bešedoval. Tod intervju mal odhuku u javnosti. Tedy še už nahadovali budúci slučovanja i obačovala še njezloha u federaciji. Bol som protiv toho, že by še menjalo ustavne položenje Vojvodine i tak dalje. I normalno vecka tam 88. roku som dostal etiketu autonomáša, dakle človeka je to, ktorý nežada dobre ani tej državi, ani tej našej republiky i tak dalje. Praktično i ruska zajednica me, môžem povedať, na određeni spôsob položila nabok i praktično nemal som nijakого mjesta u javnosti, hoď som bol u naponu snagi i s silným iskustvom, ktoré nemal, môžem slobodno povedať, u tedišnji čas ani jeden Rusnek bez ohľadu, že toto neška o tým, co duma. U državi pošlo šitsko do čorta, šitsko še počalo rozpadovac, museli še rješovac egzistencijalni problemi. Vyšli sme zo 1. maju, u ktorým tiež tak počali tedišnji SPS-ovskí moci mišac kriterijumi i neozbiljno še sprovoditi i tak dalje. Ja nesel jeden čas som še pripatral na toto, ali vecka posle toho sme vyšli tu nás na skeľo i napravili sme za drugu, z ktorú sme žili. Najväčší čas tej krízy preprovadzeli u roboti toto za drugu. Pán Katona 97. roku vyšiel za drugi i počal robiť u novo otvorenej privatnej firmi Žito Medija u Kuli, kde robil po penziju.
Ešte vše je aktívny u društvenim živoce, zakladaše za toto, že by mali akcionere prepadnutej keresturske hladzaljni dostali na doplnjenje škody i najvekšemu želanje, že bi se tu našlo dajake rješenje. Malo som u živote stretnul takých ľudov, da tak stoja za svojim stavom, lebo za svojima popatrunkami, jak on. On naiste došli jedni, co započne robiť toto, sovisno porobí i do kraja.